50. roky boli u nás ťažké, spojené okrem iného aj s prenasledovaním a biedou. Aj napriek krušným chvíľam sa ale ľudia dokázali aj zabávať. Na život obyčajného človeka v tomto období sa pozrel autor Juraj Šebo. Bratislava v 50. rokoch vyzerala úplne inak ako dnes. Prvý panelákový dom stál na Kmeťovom námestí. Aj vtedy tu však žili ľudia, mali svoje sny, radosti a chodili na jahodový koktejl. Takto sa začal krst knihy autora Juraja Šeba Budovateľské roky 50. Akoby šibnutím čarovného prútika sa všetci prítomní razom preniesli v čase. Ináč bola to ťažká doba, ale my mladí, ja som teda tie politické procesy ako malý človek moc neprežíval. Sme žili normálny život ako mladého človeka a ja som bol nadšenec rock'n'rollu, počúval som Radio Luxemburg. Jedlo na prídel, pionierska šatka a červené karafiáty vo váze. Aj také boli roky 50. Nie viac ako samotný autor si z toho obdobia pamätá krstná mama knihy pani Olga Feldeková. 50. roky boli z počutia, čo viem, hrozné, ťažké, ale ja keď som chodila do prvej ľudovej, tak sa mi to zdalo pekné. Tie sme spievali pieseň práce. Okrem historických faktov, ktoré sa dajú vyčítať v dejepise a encyklopédiách o tom, ako vyzerali mestá, o prenasledovaní v tom čase, chcel Juraj Šebo vo svojej knihe priniesť chuť doby. Tá mladá generácia strašne málo vie o tom, ako žili ich rodičia, starí rodičia. A mojou snahou, ja som už písal aj o 60., aj o 70., teraz o 50. je dokázať, aby sa tie generácie nejakým spôsobom prepojili, lebo myslím si, že tie komunikácie medzi generáciami je hrozne malé a malé o sebe vieme. Ochutnať koláč alebo minerálku umožnili prídelové lístky, a to spôsobom kus za kus. No nikoho z prítomných to nevyviedlo z miery. Ja som rád, že obchody sú plné a samozrejme radšej by som bol, keby tie ceny boli možno nižšie, ale takto si ja predstavujem hospodársku krízu. Plné obchody, jedla, ovocia, zeleniny, šiat. Nech to vydrží. Klaudia Guzová,